Tak a vítam vás pán Let's Play, som tu ja Martin a vítajte už pri tretej časti z Call of Duty Modern Warfare 2. Tak, dneska pokračujeme samozrejme v príbehu, teda tu vlastne nič ani nič, není ešte tam nejaké tie Special Ops misie, možno si ukážeme, uvidíme. Takže ďakujem za všetku podporu hneď takto na začiatok, no a my sa pustíme rovno do toho, skončili sme. O jasné, tu, a ty zmrd jeden. Ty si ma tu chcel takto prekvapiť, si si myslel, že teraz, Martin natáča tretiu časť, nevie čo sa dialo, takže ho idem prekvapiť, ale ja tu nikde budem prekvapovať. A kurva. Len aby. Jasné, my sa musíme prebojovať cez toto všetko. Dobre, v poriadku. Není problém, ja problém nevidím, vy problém nevidíte, nikto nemá problém. Toto je môj, dobre, takže sa budem držať pri ňom, lebo on určite vie čo sa robí a ako sa to má robiť, ty si chci, podúfam. Ty svinia jedna. Poď sem. Dobre. Ty už ma nezabiješ, ty sa tu krieš, tak to vedia, ale počkaj, krie aj mňa! Ty, to je sviniárna toto. To je iná sviniárna. Obidvoch naraz, choď do ryti. Aj tretí môže ísť, no prečo nie? Počkaj, veď vy vylezáte z stávky, ale som vylezol ja. Počkaj, kde išiel ten môj pardal? Ty nie si môj pardal. Zmizni. Na! Tak sa to má robiť. Dobre, čo ďalej? Chcete mi niečo povedať, chlapci? Máte nejaký problém? Tešie ti krv? Vyriešime. Dobre, toto sa dá prejsť touto stranu. Kurde, tu ich je nejako veľa. Oni sa tu spawnujú, alebo čo ako? Ty si dúfam mŕtvy, no veď za to, veď som aj chcel, aby si zobral. Ty tiež umri. Kde je ďalší? Možno je to divné, ja nehrám na ten typický štýl Call of Duty. Ja som skôr na štýl cover. Teda som povedal poriadnu debilinu, ale to nevadí, tak ľudia ma pochopia, čo už ma poznajú. A ktorí ma nepoznáte, tak sa veľmi ospravedlňujem, ale... kde máme prasne ísť? Civilista, kde musíme strieľať. Pokiaľ mi tam nikde prekáže! Ty svinia jedna, ty si ma chcel prekvapiť do zálohy, čo do zálohy sa nevybafo. Hodol ti. Počkaj, ešte tu zahynieme. Tak to naraz. Ja sa tu musím, kurva, skája to, a tu si. Oni sú fakt zle viditeľní, aspoň keď to takto hrám. Neviem, pre mňa sú zle viditeľní. Okej, stišil som kúsok hru, aby sme mali kvalitnejší zvuk mojho mikrofónu, čo znie úplne srandovne pri tom, že... Ja keď hovorím, no tak tá hra nemôže byť kvalitná. Á, on sa ma chcel prekvapiť. To ma prekvapiť. Ale ty z Kaja ho strieľaš, poď sem. A ja som ho zabil. Aj tam je jeden. Dobre, moji chlapci. Aj ty dostaneš, že čo? A kurva. Pozor, je tam granát, udav sa s ním, ale tak to není už... Ja už nebude moja vina. Kurva, tu ich je, tu sa fakt spawnujú nejako, tu není nejako vytýčené, proste. Chlapci, stovka, dosť, to je môj rekord, ale ja tu viac... Ty si kurva jedna! Nezabije ma 120 000 guliek, prečo nemohol, že ma porazí jeden úplný obyčajný idiot. Welcome to Call of Duty, my friend. Poď sem, ty zahyneš, oh my god! Vy ste ale inak, že... Ale toto už kurva není sranda! A ja si tu tak pekne idem. Killím všetkých a odrazu ma... Ja to nemám čo proste povedať. Dobre. Tu máš. Ideme na to ešte raz, ale teraz už vážne a do poriadku. Ty už ma ani ma netrafíš. A kurva. Tu je zase. Dobre. Ja sa tu skriem na chvíľu. Aby som si doliečil staré rany. Po zlomenom srdci, po láske, staré rany. Niekto sa tu snaží po mne strieľať, ale neúspešne. Koľko ich tu je? Stále sú vlastne všetci moji, oni ako mi zdrhli napred, proste sa im nechcelo. Akože vyberte si ja. Poď sem. Aj, dochádza mi imunícia. Imunície ešte mám, ešte je ma dosť jasné. Ty zohynieš tiež. Kudňa! Ale tak toto má už kúsok sere, chlapci. Ja tu stojím ako taký imbecil a nie sa dostať dopredu cez túto útočnú líniu. Ja ti budem vedieť ako to. Sejme. Nebol môj však. Dúfam, myslím. Nebol si môj, lebo môj by po mne nestriedal. Môžeme to preskočiť, hovno to môžeme. Sme špeciálne vycvičení, ale tak preskakovať to. Dámy a páni, to by bolo na nás veľa. Na. Dobre. Môžeme pokračovať ďalej. Ale kadiel? 122. Skúsime to aj auto proste. OK. Tak čo nie? Počkaj, auto sa dá prejsť, alebo sa mi čo zdalo? Že by... poď. Nie, tak to veľa neporiešilo. Roach, we've got Rojas's location. Headed west along the upper levels of the favela. We'll keep him from doubling back on our side. Keep going and cut him off up top.
Wobec on cię nie poczuwał. A kurwa, kurwa! Aki good luck, počkajte, veď ja tu mám Devil Up, so veď ale kľud! Kurňa, toto bolo prekvapenie jak svinia! Ale ja viem, že som mal slačí, viem, mi to tam ukazoval, ale ja som to. Dobre. Takže tu už aj psi idú po mne. Sorry, ale musím ťa zabiť, keďže vo Far Cry ste ma srali, teraz ma serete, tak si rozmyslite. Dokedy ma budete srať? Oh my god, to čo bolo? To ako čo bolo toto? Nie, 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 žiadny granátos. Aj. Dámy a páni, nevyzerá to dobre, som nevyzerá to dobre, som ranený. Ty zdochneš, môžeme ísť dopredu. Kurňa, tu je fakt ako... Kto vás pozýval všetkých na túto party? Lebo ja nie. Neviem, či som mohol zabiť, o, počkajte, ja musím prebiť a za chvíľu sa ti budem venovať, počkaj. Počkaj, som povedal, kde si? Teraz poď. Kurňa, táto hra už nie je na mňa vstávaná, som príliš starý na to, aby som ju mohol hrať. Neviem sa tu dostať cez štyroch skurvených pletierov v čiernom, to je... To vyznel rasisticky, ale nemyslel som. Smola! Chcel som držať tie oči otvorené, fakt verte mi, ale oh my god! Aký machine gun, aký RPG, počkajte! Kľud! Ja potrebujem vody, hokej, timeout, chlapci! Oh my god! Ja tu chcípnem. Ja tu proste chcípnem, ja... Musím sa priznať, ja som v živote Call of Duty, nikdy som ho nevedel hrať, nikdy. Nikdy som ho nevedel hrať, lebo... Prícia palma. Aha. Tu ich je viac, ale kde sú všetci ako? No kurva, to už nahoď, kde sú, kde som sa stratil a prečo nesom s tými ako? Ale toto mi ani nehovor, že mám malú munície. Toto mi ani zostane... A ja už nemám viac. Aké mám zbranie? No ammo. Pár ammo. O. A to mi nepomôže. Nie! Žiadny granát! Ha! No tak. Táto séria mi bude trvať veľmi dlho, kým ju dokončím, ako vidíte. Tak. Tu sme mali. Dobre. Ja sa musím prebojovať hlavne dopredu, čo mne veľmi nejde. Väčšinou. Ohoho. Chyba, tu ich je 100, tu ich je 100. Tu ich je. Ja tu zahynem. Ja som to stihol. Som v bezpečí. Môžem sa tu náhodou doliečiť. Boli by ste takí dobrí, láskaví, aby som sa tu mohol doliečiť. Ďakujem veľmi pekne. Kurňa, tu ide. Brokovnica, ale ma nikdy nesklamala. Lebo Far Cry ma nesklamala. Ty kurva! To prdele! Prestaňte paliť! Skarom! Ty si kurva, oni sú všetci na strechách. Neznášam túto misiu. Toto je najhoršia Call of Duty misia, ako som kedy hral. Úprimne, je to najhoršie Call of Duty. Koľko mám nábojov? Ukážte mi stav nábojov, nepotrebujem vidieť tie vaše veci. A kurva, ešte som ani nevyšiel vonku. A už tu... Už ma mrdajú. Svinia. Gurňa. Ty ma fakt sereš. Ja tu takto dlho nevydržím držať tú liniu, chlapci, ak... Za chvíľu neprídete mi pomôcť, tak vám ako prebriť. Pomaly. Ty ideš dole. Áno, tam je ďalší, videl som ho. On sa mi ešte... On je furt tam hore jeden, čak. Tyjo, tak teraz mi dojde akurát, no, tak to je super. Vieš čo? Na srdc. Ja to mrdá. Ja neznášam. Neznášam moju prácu youtubera. Pozor, ja sem ísť znú! To je ako keď prídete ožratí z diskotéky a rodičia vás nechcú pustiť núka proste. To sa mne v živote nestalo, lebo ja ožratí nikdy som neprišiel z diskotéky a nepijem, ale to je jedno, hlavné je to, že je to tak proste, je to svinstvo, je to veľké svinstvo, je to proste ako keď nejaké dobré prirovnanie by to chcel, čo?
ale náhodou oni idú ľahko role, dáte im ránu dve, ale zase na druhú stranu vedia dávať slušné poškodenie, tak rovám všetko zahmliaviť veľkú. Prejte. Nebudeme to rozširovať ďalej. Ja ich tu musím vykantriť všetkých, aby som... A ty ešte žiješ. Ty si dovolíš ešte po tomto všetkom žiť. Dobre, ja potrebujem zbraň. Potrebujem rýchlo zbraň. Dobre, zobral som si. Dobre. Nebudem si vyjadrovať po tejto zbrani, okej. Okay. Má celkom okej zvuk. Mierim sa s ňou dobre. Nič jej nechýba, presne tak ako ju poznáme. Chcelo by to... Tu si ty svinia, ty si ma aj mimo prekončil. Tak. Skáme si tu. O, skáje. Neznášam to. Ty to raketou skúšaš na niečo. Á, sme tam, kde sme minule, ja tu som minule aj chcipol, takže akože... Tak sa tu chystám chcipnúť znovu ako... No tak, to bude veľký problém. A tu ste vy. Vy ste ma stále tam minule stojovali, čo? Ešte aj tu bol na streche jeden, čo? A ten už je mŕtvý. Dobre moje! No tak trvá mi to dlhšie. V podstate sa hambím za to, čo som... čo dneska predvádzam. Nie, tento výkon vôbec nie. Ten výkon, čo by som chcel vieť. To koľko granátov po mňa hážete, aby ste ako normálni, alebo čo? Vy ste normálni. Vôbec vám nešibe. Ale mne tu nikto nič nehovorí, kurňa, veď ja sa musím dostať 88. 88! Číslo pred rovda. Nie, že by som chcel radšej rozmečiť, ale... 88 metrov sa neviem dostať, hej. Takú low armu, kurva. Každý jeden tu má AK-47 a ja nemám muníciu, teraz mi pôjde. Dúfam, že do tohto budem mať muníciu. No, to je ono. A toto... Je neautomatos! Poloautomatos, ľudies! Ľudnite sa. Ja chcem prežiť dneska šidiel bez toho, aby ma hejtovali moji kamaráti a... Všetkých, čo poznám aj vy ostatní. Ja si tu... To som si dal také oddychovacie kolečko, aby sme sa prebehli kúsok, nabrali tej novej kondícii, nových zručností a môžeme ísť naspäť do toho bordelu. Dobre. Tu si. A čo sa jem? A ešte tam jeden. The best Call of Duty style. Ale už sa musím jarniť, lebo za chvíľu budem pod Call of Duty. Ojajaja, fuck. Ja si musím pozorne všimať každé jedno okno. Každý jeden výbeh pre tie zvieratá, kde by mohli byť. Ja som ho tak fakt zabil, dobre? Ja som tak... Oh! To nie je fér! A ešte keď tu máte granáty. Ale aj mám granáty. Čo ma ešte teraz nenapadlo, akože, že by som mohol nejaký použiť granáty. Ty už nestreľaj, ty už si chcípol. Tak som sa rozhodol. Tam ešte rak to je. Dobre. Postupujeme do... Ja si nemôžem vydýchnuť, nie, proste nie, nedovolí mi to. Táto hra mi nedovolí vydýchnuť si! Tak to má byť toto Call of Duty, ktoré som potreboval hrať. Ty musíš umrieť. Dobre, to bolo... Style of Far Cry... Ty chcipni. Kľud, prebijeme a sme všetci v pohode. Aj. Nevyzerá to vôbec dobre. Všetci tu striedajú, palia. Robia sa tu veci, ktoré by sa obyčajne robiť nemali. Nelezte z toho okno. Okno sú veľmi zle, tak to som liezol ku frajerke. Ale nie dneska. V dnešnej dobe to už nefunguje. Postrelíme tú kľašku. A on nedá. Tak sme ešte ani tu nedokázali. A tebe dáme headshot. Dobre, už. Môže vyliesť. Nik ma nezabije, keď vyleziem z okna. Tu už aj za posraté vylezenie z okna ma zabijú. Čo to je zač? Toho mám akože odstreliť, alebo čo? Ľudia, veď kľud. Kľud, ja tu mám aj iné povinnosti. Oni sú všade. Okej, kľud, uhnite, potrebujem sa dostať hore. A kurva, tu ich je. Tu ich zase je. To už nejako prehnali tí Call of Duty stylisti, nemyslíte? Akože, že ste to kúsok prehnali. Oni tu všade dajú ten pojebané RPGčka tam dajú. A to ma odstrelí ešte skore, ako si ste mohli rozkrok, fakt super. Toto by som najradšej. Počkajte. Tak. A už vieme, že sú rozmiestnení. Čo ešte aj tak, tam ich dajú. A kurva! To bolo tesné, taková je situácia. Ty nie! Nestrieľajte, ja som ranený! To sú kurvy. Žiadne fair play vy nepoznáte, ja som povedal, nestrieľajte. Ja, ako to ja vidím, tak my dneska túto misiu dokončíme, tak maximálne. S veľkým šťastím, ale...
Teraz to mu proste nedávam. Ty do mňa nevystrelíš, ani ty do mňa nevystrelíš. Ty už duplo mne a ty si už mŕtvy, dobre. Tak ty už duplo mne, ako som povedal. Nič viac ku tomu povedať nemôžem. Dobre. Čo sa týka týchto zmrdov, oni už vyliezajú zo svojich ukrytov. Nie, nie, ani ty nie. Ani ty nie. Dochni. No veď! Dobre. Teraz sme to vykantli kus. Je to lepšie, máme naboje, máme všetko, môžeme ísť pomaličky hore. Ty si tam, ty ma už neprekvapíš. Už nikto mi vybehne, dúfam, že nie. Dobre, ja sa tu skriem. A kurva, tak to tam strieľa. Tak to po mne zase strieľa, už po mne mrdá. Už po mne mrdá, pozrite sa na tie blesky. Skáľa to mrdajú. Nevádi, možno on, ja som slepý, možno nie, možno aj viac slepých. Všetci sme slepí a kurva, čo to zase vidím tam v ďalke. Pozrite sa, koľko ich je tých svin. Ako keby ste pozvali niekoho na schôdzu anonymných alkoholikov, presne toľko sa ich väčšinou schádza. Ale kto platí všetok ten alkohol? No, to by ma zaujímalo. Majú pekne to majú vyriešené, to musím uznať, ale ja neviem teraz... Kurva, ani keď mám postupovať. Je to jasné, že cez tých nepriateľov dopredil. Ty si mi chcel, že si čo po mňa to? Granát alebo nejakú skalu alebo... Na čo sa cítiš? Koľko máš peniazy? Na granáty alebo nie? Pravý terorist... Ako ma môžeš trafiť cez stenu? Aha. Dobre, beriem späť, ja som kokot. Ty kokot. Ja som kokot. No to není možné, toto. Toto není možné, pak dámy a pani. Ja, to sa mi ešte nestalo. Dneska som úplne mimo. Som fade it. Fade it. Ty nikde neutekaj. Oho, zachránil som si život práve. Zdávajte sa, veď som tu sám na 150 a vidíte, ako vás krátky. O, ty svine. Som ma chcel tiež prekvapiť, čo? Aj. Počkaj, tu si rade. Tu, ty ja ťa dostajem, kde si? Kurva, zo všetkých strán, prečo zo všetkých? Vyberte si jednu stranu, z ktorej ma chcete zabiť. Ja sa tu nemienim s tebou srať, akože, hej? To si zapamätaj. Ja sa tu teraz musím doliečiť, ináč tu cipnem. Cipni, aj ty? No veď! Kurva, zase tie granáty, zase tie skurvené granáty. Ja to by som to mohol opísť. Videli ste? Ja som strašne múdry na takéto akcie. To ste si mohli všimnúť určite. No konečne! Neuchytili toho bastarda. Zasraného! San Bravo, we're reading 70 bogeys in your sector. Please verify. Very funny, Station. That's a big negative, over. Yeah, might be a glitch in one of the ACS modules. San Bravo, be advised, running diagnostics to scan for malfunction. The skies are clear, Station. You've got yourself some phantom dots. Over. Zulu X-ray 6, signs in your sector of some 100 bogeys. Please advise. Negatory, Station. Scope is clear. I don't know what to tell you. Solar interference, heavy sunspot activity today. Sierra Delta, we may have a minor ACS fault here. Do you have anything on your scope? Sierra Delta, repeat. I'm looking at fighter jets over I-95. How the hell did they get through? Stand by. Attempting to contact the nearest unit in that sector. I read you. This is 1st Battalion, 75th Ranger Regiment. Sergeant Foley, acting commander of Hunter 2-1. Do you copy? Over. All stations be advised. Satellite surveillance has been disabled. SOSUS and Paintball's rays are inoperative at this time. Wolverines! Oh, now we have another. Aj.
chcem nič povedať, ale toto vyzerá skurvene dobre! A ja som to zaklikol už. Ešte som ani nevyšiel staja, už som dostal cez držku. Je ti tiež auto? Oh my god. Dobre, máme oslabovať. Tak to vyzerá pekne. Zvlášť na tých FPS-kách. Sa cítim teraz veľmi dobre, lebo sme natáčali Modern Warfare 1, tak sme si nemohli dovoliť ani skurvených 30 FPS a teraz. To sa mi páči. Je to vaša zasluha, takže ďakujem. Dobre. Taká poďakovačka, ideme na to. Je to také atmosférické, že sa mi do toho nechce ani kecať. To je pekné. Ísť, pekné. Veľmi rád. Dobre. Use the cover of the smoke to run past the BTR into the alley. Dobre, ja som sa teraz kúsok strátil, ale už som tu. Príliš atmosférické na mňa, to tak pôsob neviem. Je to dobre, samozrejme, dobre, ale už môžeme sa vrátiť späť ku komentovaniu, aby to bol suchý gameplay. Teda bez môjho komentovania by to bolo veľa lepší gameplay. To nebudem na neho vyhrať. Oh, dobre, díky bro, si mi zachránil keď. Era, som nechal, si mi zachránil. Kde budú? Oh, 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 oh. Pekná misia, pekná. A mi páči táto misia. Aaaa, teraz dva granáty, tam bolo zákerné. Dobre, všetko musí prerušiť tú nadhernú atmosféru. Nič netrvá väčšie. Počkaj, ja som ho nezabil? Ako je to kurva možné, že som ho nezabil? Nevadí. Je vás tu veľa, ja mám veľa ľudí. Čo je lepšia kombinácia? Ja si myslím, že nič. Čak áno, tak. Už som pripravený. Buchni, to je ono. Tuuuut. Oh, gra. Oh my god. Tu ich zase vyšlo ako svin. Vybuchne to? Nevybuchne. To budú tie filmové, ale možno to vybuchne. To vie. Ideme, postupujeme ďalej, chlapi. Tak poďme. Poďme, poďme, poďme. Postupujeme, postupujeme. 35 speed limit. Aj. Tak dúfam, že nebežíme rýchlejšie. Oh. Tuto kúsok som pridali, no. A kurva. Nic ste nevideli. Mal som proste chuť si vyskúšať ešte, či mi ide mierenie. No, ale toto vyzerá fakt pekne, tá atmosféra sa mi spáči, no. Pekne to vyzerá, tá misipa. Čo? Mám ísť na strechu, čo? Ideme na to, no, ideme na strechu. Ale kadiaľ. Schody. Potrebujeme schody. Že by boli schody tu. Ani hovno. Kľudnite sa. Kuchyni schody. Kľa odo mňa kurva. Pustíš všetci, strážite to tu.
A kde si myslíte, že jsem se dostal? Já schodí svůj vnuka, nebo mám kuchu, no? Takže že jakož mě napadlo. Já se musím na to pozit z dálky. Jsi skurven schodí. Tak slepý, alebo jako? Chvilku strpení, chlapci, držte linie, já ale potřebujem najistý schody. Jak se vám tu kurva dostať ku tým schodom? Tu je rebrík. Môžem ísť po rebríku. No veď za to. Dobre, čo tu mám zobrať? Videl som, že tu mám... Ojo! Ja som chcel... Oh. Tu to mám nasadiť normálne. Oj, aj, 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 aj! Ja mám obraňovať toto, nie? Tak potom? Prečo držím toto? On to samo strieľa? Je už predlučené na všetko? Tak ideme obraňovať. Oh, oh! Čím sa to ľahá? Tak dobre, ideme sa kryť, dámy a páni. Je tu nejaká snajpera? Jasné, že tu je snajperka. Čo ste si mysleli? Potrebujem, čo mám druhý zbraň? Dobre, tak namiesto tohto zbraňa mám snajperku znovu. No! Kúsok tých schopností idem otestovať. Oh, to je sniper. Ale asi ich nezabíram, tak ešte. Oh, tak to mohol byť nárez. Tak to, hej. No kúsok sa mi to tak míha ten obraz, takže... Tak to ani neuvidím ich všetkých, ale pekne to je. Ja som poutený tou atmosférou teraz, tak ani nekomentujem ani nič. Oni sa to postarajú. Tak kurva, kurva, poď sem. Musím premiesniť. To si deláte prdel, že ja som... Epic fail with Pama. Ja len tak spadnem. Prečo nie? Poď, dobre, tridaj. Ale tu nás pekne vykantrí, tu je ďalšia snajpera. Tu bude asi inakšie zase. Vyskúšam ju. No tak to už vyzerá inakší. Ale sú veľmi na takú väčšiu vzdialenosť. Ale to nám vôbec nevadí. Ajajaj. My sa mu dostali tu? Haha! Dobre. Ten kusok nesústredený momentálne. Pustíte ma na nich. Áno. To je ono. Pekne to vyzerá, no, pekne. Dobre, už sa musíme do toho vžiť, žiadne zdržovanie, ale skáľa to furt lezú tí. To sú sviny, inakšie. Práca späť! Nemá šancu. Musím vám brániť toto vodou. Tak sú tu len dva rebríky. Poď sem, ešte je tu niekto. Tu už nejako dobre zlečil z toho. Tiež ješ dole. Raptor is secure and stable. Roger that. Everyone, check your weapons and ammo. They'll be back. 2-1 Delta, be advised. Two BTRs coming in from the north. Roger that. What the hell was that? Počkej, teraz braníme... Aha, dobre. A to... Poď! Dobre. Zliezli sme. To ešte vieme. Dobre. Dobre, takže máme nový cieľ, objektív, komplet... A kurva, toľko peniazy, škoda tých peniazy. Dobre, takže ja to tu tak netradične zase musím odseknúť a ukončiť, aby nám to vyšlo tých 30 minút. Veľmi sa ospravedlňujem za túto časť, neviem čo to bolo. Chcel som toho stihnúť viac, ale dneska mi to proste išlo. Neviem čím to bolo, proste dneska som mal smol, okej? A moja demencia. Každopádne ďakujem vám za všetku vašu podporu, za všetky vaše odbery a zranite naďalej, môžete pozerať na tieto videá. Môžete pridať nejaký odber, palec hore môžete pridať, v popisku si môžete čeknúť nejaké odkazy zaujímavé na náš Facebook, kde by ste sa nás mohli pýtať všelijaké otázky, keď to nechcete robiť prostredníctvom komentára, môžete nám napísať na našu facebookovú stránku. Potom tam samozrejme môžete nájsť odkazy na Brouda a Maxi Games. No a to je tak asi pre dneska všetko, uvidíme sa pri ďalšej časti. No a...
dovtedy určite dovidenia, lebo táto hra ma baví a dúfam, že to bude baviť aj vás. Len dneska som bol kúsok prispatý a už sa to nebude opakovať. Prisahám, fakt. Dobre, dovidenia.